Vieš, čo by si mala mať doma ešte predtým, než sa pustíš do bezlepkového pečenia? Som Peťa, profesionálna bezlepková šéf-cukrárka a vítam ťa pri druhom videu zo série Základy bezlepkového kysnutého cesta, kde ti ukážem základy tak, aby si doma vedela piecť s väčšou istotou. Na bezlepkové pečenie naozaj nepotrebuješ vykúpiť polobchodu ani mať doma 20 rôznych múk. To, čo naozaj potrebuješ, je mať doma dobrý základ. Do toho počítam kvalitnú bezlepkovú múku alebo domácu múčnú zmes, s ktorou vieš pracovať. Ďalej psyllium, pretože práve ono pomáha vytvoriť štruktúru a udržať vlhkosť v pečive. Veľmi dôležitá je aj xantánová guma, ktorá zlepšuje prúžnosť cesta. No a pri kysnutom ceste sa ti samozrejme zíde aj droždie a ja osobne veľmi rada používame jablčný ocot, pretože podporuje elasticitu cesta a pomáha lepšiemu výsledku. A okrem surovín ti odporúčam mať doma ešte jednu vec, ktorú veľa ľudí podceňuje. Presnú kuchynskú váhu, pretože pečenie je skrátka o presných číslach. Čiže nepotrebuješ mať doma všetko. Ale s týmito základmi budú tvoje prvé pokusy oveľa jednoduchšie a s väčšou šancou na úspech. Napíš mi dolu do komentára, čo by v základnej bezlepkovej výbave podľa teba nemalo chýbať, alebo čo v nej máš ešte ty. A ak chceš pochopiť bezlepkové pečenie ešte viac do hĺbky, pozývam ťa na môj základný kurz bezlepkového pečenia 6. a 7. júna v Žiline, kde si všetko v praxi ukážeme krok za krokom. A ak ti vyhovuje viac online kontakt, tak ďalšie videá, tipy, recepty a techniky vysvetlené do detailu nájdeš v mojej komunite Hero Hero. Alebo pozri do popisu, nezabudni ma sledovať a vidíme sa pri ďalšom videu.